Tak ahoj, ja som Dominika a robila som teda remake diela, ktoré sa týkalo snov. Mali sme si vybrať zo 4, ja som si vybrala tento, lebo tá téma by bola veľmi blízka. Vlastne tiež si zapisujem sny a zaujalo ma to, že ona si tie sny zakreslovala, to dievča, ktorej som robila to dielo. Len vlastne potom, keď som videla ten originál, tak ma prekvapilo, že to bolo na 5 rôznych obrazoch, pretože som to pochopila, že to išlo všetko do jedného. A vlastne, ako som to robila, tak mne tie čiary strašne pripomínali letokruhy. Proste skúšala som to viackrát a vždy to boli letokruhy, vždy som si vravila, že toto nie je proste zachytený žiaden sen, to sú nejaké, neviem, stále mi to nepripomínalo to plynutie. A keď som videla ten originál, tak potom som si povedala, že ona to fakt asi vystihla viac ako ja. A čo sa týka vlastne toho, ako prerobili to moje dielo, tak s tým som bola úplne nadšená. Lebo vlastne takmer úplne vystihli to, čo som popisovala ja a v niektorých prípadoch vlastne to poňali ešte tak nejak originálnejšie, ako som to nakreslila ja. Tak to sa mi veľmi páčilo. A nebolo asi všetko.